Čauko, zdraví vás Delete a sú tu so mnou priatelia Lete a Daki. Čaute. Čaute. A začneme si stavať nejaký dom a usídlovať sa tu. Dobre, tak ja idem naťažiť drevo. Čus. Servus. Idem ti pomôcť s tým. Čiže najprv by sme sa Delete vykop nejakú dieru pod seba, kde by sme si spravili taký malú základňu na začiatok. Okay. Nech prebudneme túto noc. A potom nekraftujte Delete, poď sem, aj tu je to dobré. Počkaj. Potom nekraftujte nástroje z dreva, lebo sa to neoplatí. Musím sa odtiaľ dostať, počkajte. 1, 2, počkať. Dobre, ja tu mám drevo. Ja si robím schody von, alebo do našej základne, dom trávu. Lelt, poď za mnou. Tu máš drevo pover. Delete, to je jedno. Kde si? Hodil som ti donútra drevo. Aha, dobre. Idem naspäť. Podľa mňa by sme mohli byť aj tu. No však to je jedno. Spravím nám crafting dole. No, stav dole crafting. Ale počkaj, musím ešte, alebo... Ale hlavne nerob nástroj, lebo to sa neoplatí. Okay, musím ísť pod ten pieskový kameň, aby sa nezasypal na nás piesok. To by sme mohli zakryť. Neviem, čo máme skecať. Tak, to by stačilo. Sakra, nepočítal som so schodmi, nevadí. Budeme padať. Sakra. Proste skočíme dole. Hoď tam rýchlo ten crafting, aha. Som tam skočil. Sorry, som nechcel. Sakra. Čo to? Sme to chceli. Ja idem na drevo zatiaľ. Prečo ťa to zabíja? Nemám hunger bar. Sakra, to ťa zabije, nie? Sorry, asi sa odtiaľ nedostaneme. Dostaneme ja sa skúsim portnúť na Dakyho. Neviem, či tu sa dá portovať na server. Aha. Tak to sme zabili toto. Počkaj, nehyb sa hlavne. Sakra. No proste tak ma zabí, ja sa chcem ven dostať rýchlo. Sakra. Spravím ti aj hrobku, neboj sa. Ale to po čase. No, tak ja som zabudol, kade sme išli, ale to je v pohode. Proste. Ale sa sem nejako dostaneš. Okolo nejakého jazera? Alebo kade ja som proskila, ja sa tam dostanem. No. Tom by som pochyboval. Ďakujem pekne. Joj, naháňaj ma pavúc, presnený kuťuš. Čo? Naháňaj ma pavúc. Kuťuš. Hau. Ale môjim proskylným šprintom sa vám blíži. Pardon za vypadávanie Skypeu. Sa ospravedlňujem. Delete, bacha, idú creepery pri teba. No ne, ja sa táto nedostanem. Nalákaj ich na seba, drhaj. No ja ich mám na seba nalákať, tak ty si fresh. No ja som crazy. Tak mojimi najlepšími schopnosťami som sa tam dostal, takže. No kúkaj Lelt, koľko ich je tu. Takže, kto je pán? Ja som pán. A ja. Dobre, počkaj, ja tu tie schody tu... Sakra, pavúk! Kde je? Hovoril som ti. Idem ho, odlákam ho. Neviem, či to vy počujete, ale ja počujem zombíkov a myslím, že vy zabíjate pavúkov a zombíka. Dobre, neviem, či to vy počujete, ale ja počujem tie zvuky dosť hlasno. Ja neviem, či to počujeme, ale my tu bojujeme o život s Dakým. Zatiaľ čo ty si tam kopeš, ty si skvelý. Neviem. Ježiš, ne, creeper. Nevadí, dajme ich pri seba, počkaj. A nech buchne pri ňom. Aspoň nám dieru spraví.
Ježiš, ne, pavúk. Daký, máš tam priestor, lebo idem tam. Ne, creeper, ne, nechci. Ne, zavalil ma piesok. Pomoc. Som uväznený v kocke jedenkrát. Ne. Doriti! Sakra. Dúfam, nie, na mňa kúka pavúk. Neskoč sem. Ja tam. Pozor, na mňa kúka tu pavúk. Ale on sem nemôže ísť v tomto novom pači, on neprepchá sa cez tú dieru. Aha. Pomoc! Okej, Daj ten crafting. počkaj. Pomoc! Ty to zvládneš. Pomohlo, ale sa mu nechce. Doriti už vychádza slnko a som mŕtvý. To Vieš sa sem trafíš. dostať, ale to si nie. Viem. Počkaj. Však ho hodí na miesto tohto svetu. Počkajte, hneď som tu. Hodí drevo. Pači. Sakra. Ja by som potreboval... Musím si aspoň drevený krompáč, aby sme mali cobblestone. Však to si craftni. Craftni. Neviem, čo rozprávam. Okej. Máš nejaké bloky, hociaké bloky. Bloky? Mám piesok. No tak daj mi ho a máš tu... No som späť, len som bol na záchode. Ešte kaktus mám a hríby. Ale drevo mi daj. Počkaj, ja si len z neho spravím tie styky. Potrebujeme tu hore, tak chcem spraviť. Počkaj, toto ti môžem Počkajte, dať. kade sa za vami dostanem? Ešte toto ti môžem dať. A toto mám na krompáč. A lopatu. Tak. Neviem, či si mám... Ja si spravím lopatu. Budete zabíjať potvory. Som tak tady to si dáme. Keby viem, kde ste. Ja vieš cestu, idem ti naproti. Mohol.